Ja vás zdravím, priatelia. Momentálne sa nachádzam tuto s mojím dobrým kamarátom Tomím na jednej miestnej vode, kde ma Tomi pozval na rybačku. Strávime tu približne 4 dní, nejaký, ja neviem koľko hodín. Veci nachystané. Čakal som Tomiho, kým mi donese povolenku. A teraz ideme na to, som si porobil voľaké návazce. A ideme do toho. Na zdraví. Však ozveme sa, nebudem špekulovať, točiť kraviny okolo toho. Čisto dneska v tomto videu uvidíte len ryby. Dúfam teda. Tak sa pohodlne usaďte a držte nám palce. Čaute. Ideme na to. Čo je, bzúčo? Plný hotel. Čakajú na nás. Aha, už čakajú krmení, vidíš? Už čakajú krmení. Ideme na spák, už sme to položili do 6 metrovej vody a teraz ideme pekne už zas 12, 15, jama jak hovado a velice ďaleko k miestu. Držte palce, do hodiny musí byť ryba. A jedeme bomby! Kde? Co? Kde? Má viesť, tomu ale trvalo, nie? Od teba. Koľko? Pol hodinka? Ani to ne, že? Pol hodina. Steinosaurus. Ale. Metrový preskáč. Netočím, točím. Točím. Počkaj, práve. Preč. Je tam Steinosaurus. Tam bol aký pleskač. Vykrát. Aha, to nebudeš flyper tady. No. To je malé milion. Aha. Hop. Šukať zmizol. Zabijak.
Áno. Ty kokos. Ten je pekný, čo si blázen. Dinosaurus. Nie, pekná ryba, ty blázen. Opa! Gangnam style. Prdol style. Jalec. Aha, Vypasený. aha. To tie tvrdé udice ešte aj pracujú. Ty. Čo tu zažívaš zase? Opa, čo je? Mocné pumpovačky. Aha. Dobre. Jalček. Dobre, koník. Ale. Ale ide do tej jamy. Tu cíti domov. Asi budem musieť navázať Lác šokaču, že? Aha, Nie. do Beno. Čakaj. Treba viac hodíc, ako je to. Pol hodina záber. Oj, do piči. Daj mi ho volať, jen tam, aby mne. Do vody, no. Ryby vyskakujú z vody. No. Pozri, pod člnom. Ale pekná zdolávačka. Aha. Čo si blázen? Von toho picháč. Musí ho vypúšť. Je tam. Tu do tej strany fotku, čo nie? To fakt? To je mimino. Mimino? Ležal. No, ani pol hodinu to tam neležalo. A prvý kaprik. Hneď. Neviem koľko môže mať, ale čistá bomba. Pusti ho naspäť. Krásny. Krásny, zdolávačka, člná čistá raketa. Maco mlieč. Tam. A fotku na iPhone. Bočné musíš. No. Pred chvíľu som to tam položil, ešte aj nezapálilo slnko a ďalšia ryba. Neverím, no. Halus. Akože originál to tam bolo 15 minút, ani nie. Ideme pre ňu. 550 metrov.
Každú pol hodinu to bude veľká sranda. No, vracam sa na breh. Mám to odpálené. Nemám tu návazec, kotvičku. Takže neviem, čo sa stalo. Neviem si to nachystať. Toto bude zaujímavá rybačka, keďže do hodiny 2 zábery. To je to veľmi zaujímavé. Sa nebude stíhať ani to pivo dopiť. Škoda. Nevadí, idem to nachystať, musím si tam dať viac šokáču, mal som tam nejakých 6 metrov alebo koľko a to je máličko, potrebujem aspoň 15 metrov tam dať. No nič, vidíme sa. Nežiadaná ryba. Hajzlik. Jahodka mu zachutila. No. Ďakujem, Norko, za spoluprácu. Pozri, aký je nafutrovaný. Čo? Je, na parádu. No. Pusti ho. Daj mu slobodu, daj zlovi. Čekaj, a už sa nevráca. Dobre, môj, díky. Dobré ráno, priatelia moji zlatí. No prvú noc mám za sebou. Bohužiaľ v noci sa mi nepodarilo spraviť žiadny záber, boli tam nejaké pipance, ale ako neviem, chalani hovorili, že poväčšinou v noci to tu nejako nejde. Tak v noci nič. Teraz nad ránom som tam mal také ťukance, čo mám túto kúsok blízko položenú. Tam mám jahodu, také 2-3 pípance tam boli po sebe, som vyletel, som myslel, že to pôjde do jazdy, ale bohužiaľ nič. Nevadí, idem si spraviť teraflu, lebo hrdlo mám zabité, v noci som sa normálne v spacáku spotil jak hajzel. A vyšiel som ven sa vyčúrať a tak ma ofúklo, normálne akože fučí dosť. No a poviem si potom ľahké raňajky spraviť a neskôr poprevážam trošku, nech vyjde slnko, poprevážam prúty, porobím to, nakrmím. Mám už nachystané bojlisy, všetko namočené, predmočené, čo som si porobil ešte včera večer a uvidíme čo cez deň. Určite sa ozvem z nejakú rybku, akože včera to bolo také spoznávacie a sme väčšinou nejako sme sa tomu moc nepovenovali. Ale dneska celý deň si tam na tom záležať a budem sa snažiť spraviť čo najviac záberov. Včera akože ryba bola dosť aktívna, ale dneska tomu dám. Takže deň 2 začína. Poďme do toho. Čaute. No priatelia, čaute. Ukážem vám v skratke návazce, ktoré používam. Stribix 25 librová šnúrka potiahnutá, poťahovaná. Toto som už stiahol. Vlastne toto mám celé stiahnuté. Toto som už stiahol odtiaľto kúsok sem, mám plastické olovo. Dvojka Continental, tento rovnátko, 24, krab, ananásová popka, klasika, taký dlhší návazec, tento, to mám na vyvážku nachystaný. Druhý, tam som našiel kritikálsku, to je tento, kritikálsku s klasickou,
jahodou. Tiež, ale tam mám 4 Centurion. To chytám tu na krátko, na nejakých 20 metrov, akože 17 metrová voda hneď, ale mal som odtiaľ včera v noci toho sumca. Takže, no, tak ryby sa tam motajú, to je jedno, či to je sumec, barčo, ale chalani čo hovorili, tak aj kapor sa tu dá chytiť kúsok od kraja, tak neviem, verím takýmto veciam, nebudem tu špekulovať nič, žiadne rony, rigy. Proste klasika. Veľké silné háčky. No, tu sa nebojím nakrátko používať 4, je to kúsok, ale hen tam, keď to mám vyvezené 550 metrov, tak to sa bojím, proste tá ryba sa musí poradne pichnúť a tam treba kotvy. Takéto veci, no. Pekne funguje krúžok, tam mám ešte. Takže nič, takto som si to nachystal. Udice mám prevezené už od rána, zatiaľ bez kontaktu. Na tej pravej som mal, ináč na tú jahodu, to bolo obžrané. Tam som mal jedného pleskača zaveseného, ten bol taký dodrápaný, podľa mňa ho volaký sumček asi chytil, alebo čo. No nič, toto budem chytať, nebudem špekulovať. Ananásová papička, nič viac. V jednoduchosti je krása. Tak sa zatiaľ majte a hádam čoskoro s nejakou rybou. No zdravím, akurát som mal takú menšiu jazdičku, potom to išlo do padáku, tak to idem skontrolovať, uvidíme čo tam bude. Takže možno, že tam bude voľaká rybička. A kým tam dojdem, tak miniem celú baterku na kamere, boha. Ozvu se. No, som na šokáči. Uvidíme, čo to bude. A zdolávame. Čo to bude, uvidíme. No. A je tu. Aj bubliny púšťa. Oh. No. Od miesta bol dobrých 30 metrov. No poď. Je tam. Je tam. Krásny kaprík. Taký. 8 kiláč. Možno viac. No nič, asi ho dám do člnu. Jo. Tak, pekná rybka. Pekný. No. Tak, si ho ukážeme. Tu máme. Krásna rybka, ale presný si jak blázen. No. Oj.
Ako ľud, kamarát. Pustím ťa za chvíľu. Tak. Bombardér. Paráda. Takže super. Ja som spokojný. Hop, tam sa vyhodil. Druhá ryba za 2 dní. Boli ma tu pozrieť chalani, čo sem chodia často, tak mi poradili, že kde to mám teraz dávať, tak idem to vyskúšať. Ideme ťa pustiť, kamarát. Jo. Jo. Tu je krásavček. Dobre. Nazdar, lidičky. Už máme 7:30 večer. Akurát chvíľku dozadu prišiel Tommy, išiel si vyviesť prúd. Tak, uvidíme, všetko máme, jak sa hovorí, tip-top položené. Čaká ma druhá noc a uvidíme, čo to prinese. Každopádne zatiaľ 2-0, čo sa týka kapry, jeden sumček, jeden pleskáč. Idem chillovať, idem volať čo spapať a uvidíme. Keď tak sa ohlásim s nejakou rybkou. Tak zatiaľ sa majte pekne. Čaves. No, nazdar. V noci sa vôbec nič nestalo, voľaké pípance tam boli, ale nič. Teraz zmena počasia, začalo fučať, ochladilo sa. Vlny. Ideme zamakať, ideme trošku to pochystať a dneska, verím tomu, že dneska je ten správny čas, že sa dostavia voľaké zábery. Tak zatiaľ. Čavík. No ideme previesť prúd. Tu chytal chalanisko, odišiel preč, tak využijeme to, že budeme mať väčší priestor na chytaní, tak ideme to tam dať. Dáme tam toto, máme tu 15 Devil Grilla, partikel nachystaný. A tuto máme montážičku z PVAčku. A ideme to tam pohľadať, voľaké místečko. Voda 22 metrov, fučí a ideme, valíme. A keď budeme na mieste, tak vám ukážeme, že jak to tam vyzerá. Baterka ešte ide, takže super. Fučí jak sviňa. Nádhera. Platne jak vyšitá, aha. Dobre, nie? Čo hovoríš na to? Dáme to tam? Zaujímavé. 4 metre. Nič tu stoja. Dinosauri.
to tam padne. Pokrie 4 hektáre. No, vyvezli sme to, máme to v nejakej 8 metrovej vode, tam bola taká planina a sme to položili a ideme pekne na breh, 500 metrov. Takže papík. No už sme tu, pomaličky. Ďalka dobrá. A ešte šnúry máme dosť, ešte 2 razy toľko môžeme vyviesť. Kapitán nás už čaká. Ideme to nachystať. Je to tam. Už to ťahá, ideme preto. Nachytený. Po 24 hodinách konečne záber. Tá ryba už je ale z lovného miesta pekne ďaleko. Sa vybrala do stredu jazera. Uvidíme, kde to, čo to bude. Čo tá je úplne na opačnej strane. Tam som to mal vyvezené a ryba je tam. Musím ho asi vyzdolávať takto, aby mi nešla do silovne. Ty kokos, to je sranda. Dúfam, že si neťahám mudicu. Druhú mám vyvezenú tam, ešte tá ryba je hen tam a tam je ešte dobrých 300 metrov voľného mi vyťahla. Nechápem, jak mohol, že ísť od henta, že to som ja 200 metrov od brehu, aj na opačnej strane. Dúfam, že sa neťahám. No, som nad rybou. Našu kači. Teraz si rybička zobrala debil kryla, ale neviem čo to je vôbec. Dúfam, že to nebude mačka. Kope pekne. To sú zdolávačky. Ej, kokos, to je krásny. Poď, priateľ. Poď. A je tam. Je tam. Je tam. Ten je pekný, pekný. Pekný. Ty kokos. Ty kokos. Nádherný. Nádherný kokos.
Jaká papula. Krásne. Daniel kryl. 24. Čo to mám jako zas? Ja nemám slov. To brucho. Lomec. Toto je ono. Devil Krill. 2 hodinky to tam bolo položené. 24 kritikalská. Pár guličiek, 15 okolo toho, trošku partikulu, 8 metrovej hĺbke. Je to tam. Je to tam. Ďakujem paráda. Bomba. Kamarát môj, ďakujem ti. Ja, položil som to naspäť. Uvidíme. Možno, že nový flek bude fungovať. Cítim, že sa tu volá čo páli. Dúfam, že nie je káble. Čo ideš variť? Brotenku. Čo tu máme? Hajzlák, vidíš? Trhané bravčové. Orosili sme sa. Želízka v ohni. Jedeme, poďme. Aha. Aj slniečko nám vyšlo, ale hen tam vzadu nás čaká asi voľaký Mordor. Uvidíme. Obidve udice boli prevezené pred chvíľočkou, ideme sa nachalovať. A čakáme na toho správneho koníka. Pred chvíľku krásnu rybku som mal. Takže som spokojný. Tommy je ešte do 15 rokov má rybársky, chytá len na jednu palicu, že? Takže ideme do toho. Máme sa v kľude nachalovať, lebo škrkajú nám brucha. Je tam, přidvihni! Poď, roztoč to. Ideme pre teba, brácho. No, sme nad rybu, kúsek. Ešte sme nie na šokáči. A zdolávame, poďme. Bahno ťahám. To je čo, prosím ťa?
Mne sa pýtaš? Tam nemôže byť prekažka. V tejto je všetko možné. Ide? Silom tam je. No možno, že hen ten druhý, čo som mal ja, čo mi to oddrbalo. Chceš handru? Bude škrt. Nič. No priatelia, vracame sa naspäť. Ryba sa nám dostala do prekážky. Máme taký pocit, že sú tam nejaké staré dróty alebo čo voľaké oné. A nepodarilo sa nám to vôbec vybrať. Takže sme o rybu prišli, nevadí. Nemáme tu nič. Ideme na breh, ideme to naspäť navázať a to mi nemá to mi nemá náladu. No, tak nevadí. Predrata je celá ona, no to môžete vidieť, aha. Je celé predraté. Tam bolo aké železo, muselo byť oné Roxory alebo čo. Bohužiaľ, tentokrát rybička bola tam na kill kryla, že? No, tak nevadí. Ale začína sa to rozbiehať. Dve ryby behom hodiny a pol, takže ideme na miesto. Tam. Je to ďaleko. Papík. Takéto veci chalujeme. Ráne bravčové mäsko, barbecue mačka, cibulka na víne, cvikla a El Diablo Tommy. 8 valec. Idem si spraviť chále s pánom. No, čo to máme? Padákosaurus. Ideme pre ňoho? Neviem. Čelov. Íď si zobrať. Ideme pre rybu. Mali sme záber, najprv to šponovalo, potom to išlo do padáku, takže uvidíme, čo to bude. Steinosaurus. Ešte sme velice ďaleko. Šnúra sa pekne ale potápa, pozri. Karel Niko má dobré šnúrky. Pomeň o to. Ty kokos. Karel proste nie hovadí. Borkový jak na ne. No už sme na šukači. Čo to bolo? Nie. To bola spojená. Spoje? Spoje, no. Steinosaurus. Postavili jak vedúci. Boss. Bude. Tu je. Aha, teraz dostal chlapky. No. Šukač. Aha, Panice. kopaničiar. Sumec.
Ďalší záber. No, ako sa nám to rozbehlo. A teraz v tom vetre na vodu nie je nálada, ale idem tam. Ale tak som sa nakoniec rozhodol, že ho poťahnem z brehu. 550 metrov, tak uvidíme. Dozviem sa. Začal som. Nedal som si nič. Ale dal si na cibulu. Na cibulu? Môžeš točiť. Čo sa bojíš? Schody do pekel. Máme tu ďalšiu rybku. Podaní Martinka. A zolávam ho v čom? Áno. Zima mu je. Priťahol breh. Priťahol polomrtvú rybu. Jo. Devil Kill úraduje. Je tam. Pocity. Nevidím. Aha. Dobre robí. A je tu. Aký pekný dlháň. A to... Abo jej, natočíme, alebo nafotíme. Pekný. Dobre. No, mám tu kapríka. Zdolal som ho na breh z 550 metrov a je tam. Krásny šupinač, dlhý. Ani moc nejako nebojoval, chuďak unavený je a idem ho čo najrychlejšie pustiť. Zás Devil Krill, tretí záber od pobedia na Devila. Takže bomba. To mi ďakujem za všetko, brácho. A čo hovoríš, môže byť? Dobrý. Dobrý. A video bude dobré? Uvidím. Dobre. Není to vidieť tam? Nie. Dobre. Daj do podložky a pustím. Dobre, môžeš vypať bok. Púšťaj. Bež. Na spák, brácho. Ešte tieto podložky, to je hrozné. Hello everybody, let's go body. Už ležím 10 hodín. Rapidne sa ochladilo, to čo bolo včera, to bolo akože čisté leto a teraz som pozeral, ukazuje 8 stupňov. Tak idem zalezť pekne a búkať a uvidíme čo cez noc. Na tú, čo som mal Devil Krilla, tak som pritvrdil, dal som tam 30 guličku ďaleko od háčika, lebo chodili také menšie ryby a kvôli takým, no akože ja sa teším aj z takých samozrejme, ale aj na tú vodu cez takúto zimu a v noci a je to dosť veľká diaľka,
No to orientovať sa na tej vode, keď to nepoznám poriadne, tak v noci to je také náhovno vyvážať. Tak som pritvrdil. Uvidíme, čo do rána. Je to tam vyvezené. V 12 metrovej vode to je položené. Teraz predtým sme to dávali do 8, teraz sme to dali na 12, tam je taká lavica pekná. Tak uvidíme. Idem sa vyspať. Zahrať si spacák, lebo akože kosa do rána hlásia 5 stupňov. Zajtra vlastne posledná noc predo mnou. Zajtra neviem, od nejakej 3. po obede vyrazím. Ostanem tu sám, to mi ide na výlov. Tak ja tu ostanem sám do tej 3. Potom príde to, mi zobere čln, sadám do auta pobalený a letím domov. Uvidíme. Aha. Je tam ryba. A to je tá 30 gulička, prosím pekne. Idem to kúknuť. No, tak selekcia ryby sa nepodarila a takéhoto pána mám na brehu. Tak tučí, že to je neskutočné. Ani na tú vodu nechcem ísť, lebo tak ma ofúkne, že sa zblázním, originál. Taký studený vetrísky fúka. Idem ho šikovno pustiť. Ale ryby začínajú brať, no. Takýto si zobol 30 guličku. Nazdar. No máme tu koniec mojej krásnej výpravy na toto obrovské štrkovisko. Idem si pomaličky pobaliť veci a pôjdem domenkou. Mám toho hodne, takže ma čaká veľa práce. Tak zatím. Takto sa balí najrýchlejší na svete. Superman.
jeden taký menší bonus. Za chvíľku som na mieste. Ideme sa na niečo pozrieť. Počkaj, ešte... toho. Neviem, či som ho nepustil. Tu je. Nie, to není on. To je. Ten bol brutálny, čo nevidel, to bolo. To ja som mal v ruke. Tento, dovidenia. Pozri. Generácia nová. No vidno, da ide to. No, to mi chodí z rýb hneď do roboty ryby chytať. Paráda. No tak boli sme sa pozrieť na výlov. Ako ste mohli vidieť, chalaniska si vychovajú krásne rybky. No a teraz ma čaká dlhá dlhočísna cesta na tomto mojom šípe domov. Ďakujem vám, že ste to dopozerali do konca. Chcem sa veľmi poďakovať Tomimu, že mi umožnil ísť na takúto krásnu vodu a zase spoznať niečo nové. Tak zas niekedy pri novom videu. Prajem vám pekný zvyšok sezóny a nech sa vám darí, priatelia. Čaute.